Čaute ľudia, dneska sa stretávame v takom menšom vianočnom vlogíku. Mohli ste teraz zastihnúť v televízii, v rádiu, na YouTube, samé vianočné koledy, samé vianočné požady, kanály, vášu proste, také Beethoven napríklad včera ti išlo telke, normálne po piči by som povedal, normálne by som ti povedal takto. A rozhodol som sa, že aj ja, keď je tento nádherný vianočný čas, sviatky radosti, pohody, sviatky chlastu, dobre sa treba opiť, najesť, natetúvať, rybička, šalátik, jedno s druhým, zákusky potom dáš do brúška, pozrieš si po stromčekom nejaké tie darčeky, čo si dostal, niekedy si aj nedostal, a jak som spomenul, stačí, keď dostaneš veľkú radosť a veľkú pohodu, nič si z toho nerob, keď si nedostal nejaký ten darček, ktorý si chcel, dojde na budúci rok, možno o 3, možno o 2, možno vôbec, potom si už niečo rob. Potom nad tým rozmýšľať, také budeš mať tých 50 rokov, že si nedostal ten iPhone v tvojich 14 rokoch. A to je jedno v podstate. To je jedno. iPhone to ja to očím tak, že to je úplne jedno. Pretože ja mám iPhone, ty nemáš iPhone, tak o čo ide? O nič nejde. Ja som šťastný, ty nie si šťastný. To je vončo, tak sa mi to páči. A nie, toto neberte úplne vážne. Toto neberte vážne, ja nechcem mať dislajky. Tak a rozhodol som sa, že vám dneska ukážeme, jak to chodí v Amerike. Proste v Amerike, tam v západe. Tam hore v západnej Amerike, severnej, proste tam on je Santa Claus je z čapicu, taký onek niga Santa Claus, jak Obama skoro do piče. A on má normálne vreco zobere do ruky, také vreco, to som našiel vo vlečke. No tu, nekameruj. Vo vlečke som to našiel, som tam skočil, zobral som si aj darčeky rovno z vlečky a ešte som si niečo kúpil samozrejme v obchode. A teraz vám ukážem, jak to robí Santa Claus v Amerike. Takže keďže ja pochádzam z chudobných pomerov, z chudobnej dediny a my to nemáme ani pojebaný komín, tak si musím nejak vyrobiť, aby som to mohol tú Ameriku napodobniť. Tak ja som tu našiel nejaké tieto gumy z traktoru, z vlečky a z auta, tak to dám systematicky na seba a bude z toho jeden veľký komín, z ktorého aj dým pôjde. Idem na to. Dead komín. Dobre, takže chill si idem pre darčeky a skočíme tam a ideme do komínu dole za deťmi pozrieť, jak sa majú nejaké tie sušenky, schálneme, mliečko si dáme, viete. No, takže už ideme do tého izby, do toho komínu, čo ste videli, jak som to postaval. Tak najprv by sme tam mali hodiť nejak v rece, mali by sme sa trafiť, by sme sa mali, dobre, trafíme sa. Sem tam sa aj netrafí, keď som už najbaný, viete. Ja. Tak a teraz by som tam mal skočiť ja a najprv tam idem v rece. Ono to lieta. Ono to lieta. A ja budem lietať. Mám to. Jau. Piči. To bolelo. Tak idem normálne teda. Au. Tak a dole v izbe sa ozvem. Ideš. Už som dole v izbe. Toto ste nevideli. Tuto ne, poď bližšie, lebo nebude dobre počuť. Tuto gáďovia pripravili pre mňa nejaké tie sušenočky a ja im to na oplátku by som mal nehať nejaké darčeky. Tak ja sa najprv natetujem a potom ujdem a nenechám im tu nič a ojebem systém na druhu, nie? Viete, ak sa droví u nás jelenci, nie? Tak tu natetujeme sa, jak doma máme auto skoro. Drift. Dobre, natetujeme sa. Dobre to bolo. Tak a chill by sme tu mohli teoreticky aj niečo nehať. Máme tu kekse značky Roger. To je pre malú. Potom nejakú, to si nechám, to je brzda pre mňa. A ešte tu máme, samozrejme,
Tu máme nejaký KitKat, alebo čo to bolo, Figaro višnek, čokoláda 100 gramová. Dobrá, nie? Tak to je pre toho menšieho ešte. To by mi mohlo stačiť. A čo, ja sa poberem naspäť do môjho rodného kraja na severný pól. Takže mám novú aplikáciu na iPhone na poháňanie sobou, aby boli ultra rýchli. Pozrite sa, jak naštartujú. A pozrite sa, ja vám to ukážem aj zblízka. Počkaj, vypnem. 3, 2, 1. Dobre, stačilo rozkoše. Ty kokot. Tak už som dorazil na severný pól, ale je tu zima jak v piči. Ja poviem zima jak v piči na rovinu, sa trasem. Lebo som Mikuláš a trasem sa. Ale jedno veľké šťastie, že z mojej výpravy mi ostalo niečo, čo ma určite zahreje. Podívaj sa sama na to. Čakáte, čo vytiahnem, že? Nejaký sveter bavlnený, nie? Hruška! 40 V. To je zlatinko. Pozrite, aj hruška tam je. Vidíš? Páli. No nebudem to piť vo vlogu, tak potom sa dobre najebem s mojimi onými mušketiermi, či čo to mám. Tí malí zelení kokoti. Tak asi takto, ešte sa rozlúčim s vami potom neskôršie a už končíme dnesku. Tak čau. Idem si dať freestyle, lebo mám na to a je to moje nové hobby a budem od dneska spevák. Vianoce idú, nový rok ide a budem dávať rockové pesničky. Rockové pesničky budem dávať. Jak frajer, nie je to piči. Takže na majku Mike Pašti alebo Meky Pašti. Pašti Šbírka, ako len chcete. Nabite. Kto chcete, môžete si vybrať barzakého dobrého producenta. DJ Vichis, napríklad potom Jozef Engerer, DJ Mikro, jedno s druhým bardzo proste, zavolám si, prosím ťa, spravíš mi beat. To víš, že ti spravím beat. Ideme na to, takže pomaly si dáme big box na rozohrávku. To by stačilo naozaj už. A teraz si dám úplne flow, freestyle, jak to robíme my na ulici, proste mi stoka. Gacky dole, ideš. Na vianočnú tému. Ruky si tam do vačkou bez zima. Nie, ruky musíš mať normálne. Ideme. Jo, Vianoce idú, ideme do hory, lebo aj Valas idú do hory. Idú zbierať barďaké kohodiny a potom budú mať dobré vianočné obedy, večery, raňajky, všetko, lebo je post a nemôžu jesť meso a budú jesť iba stromy, budú hýzať kvoru, jak bobry skurvené v lese a potom ešte budú jak jazere, labute, spievať si labute, jazere, oné pesničky budú si spievať do piči, takto si dajú rytmickú rovinu, budú si spievať, všetci si budú spievať. Počkajte, reklamný break. Pokračujeme. Budú si spievať, všetko si budú spievať, išiel patriť detko a teraz neviem čo mám robiť, lebo išiel s veľkým patohom a som v piči. Neviem čo mám spraviť, tak idem pokračovať v beate. Juhu! Jo, Ježisko leží v kotlebe, do piči kotlebe neleží. Leží v jasličkách, kurva Pašti, toto si nevedel. Jo, Ježiško je veľký šéf, lebo dal svetlo a teraz dal svetlo. Keby nedal svetlo, ja nenatáčam vlog. Jo! Tak toto bolo také zhrnutie, jak to chodí v Amerike na Vianoce. Dúfam, že ste sa pobavili. Ešte takto ku koncu vám chcem zaželať šťastné a veselé Vianoce a na Silvestra sa dobre najebte ako aj ja. Ale mamine to nehovorte. Dobre, tak proste takto vážne užite si Vianoce jedno s druhým. A tak čaute. Do you please? Come on everybody. Roko, pozdravujem ťa. Tak čau.